O, shield, daj. A ne... Aha, že nás prostá, čo urobíš? Hej, čo ťa som Drbyt, vás vítam u ďalšieho videa. Tentokrát je to z hry Far Cry New Dawn. Už sme hrali na tomto kanáli Far Cry 5 a toto má byť pokračovanie k tomu. Aký game ma videl? Tu nie som. On ho strátil, what the fuck. Dobre, dobrá hra. Počkaj. Nie. Ah. Čo? Ježe, už ma chce zbiť. A ďalší. Aký holohlavý sa mi... To sa mi nepáči. Ale aby ste vedeli, toto je najťažšia obťažnosť, čo tam je, hej. Toto. To boha... Dobre. Čo tu zaberám, toto sa nedá, čo? SMGčko, nice. You violated the law. Pay the court a fine or serve your sentence. Then pay with your blood. Čo to? Nukleárna bomba. Aha. Auto mi doniesli, no doniesli zlatý. Tak boli zlí asi. Hej, to bolo zlí, čo som prišiel. Dobre, ja som si myslel, že to bol dobrý. Aj sem. A zase ďalšia nukleárna bomba. Mám metky na šťastie. No, metky. Don't mind if I do. Prečo ste mi podpálili auto? Akurát som sa povedal, že tam bola motorka, ale... I guess not. Čo si, žena? Ježiš, som sa ťa zlakol. Žena, zlá žena. Ďalšia žena, čo sa tu chce ukázať? Tá má žena. Neukazuj sa tu. Tam máš. Ešte tak. Čo je lietadlo, na aký letec? Nie, ďalší idú. Čo sa tu menia zbranie pre boha? To čo má byť toto? Hieroglyfy? Ježiš, kde sa zbranie menia? Ktoré ti? Prebíjaj. Čo tu nevieš? Aj sem brokovnicu. Budem spraviť nejaký progres, či sa tu budú do nekonečna spawnovať tí ľudia, akože nechápem. Ježiš, ďalšia atomovka, ale dobre, sme vo vlaku. Každý vie, že tento vlak je nezničiteľný. Dokáže vydržať až 3 atomové bomby. Zomri, žena. A ďalšia atomovka. Koľko ich tu idú? Hodiť. Už mi 3 hodiny hovorí, že mám ísť preč a furt mi tu ich spawnuje, no tak čo mám robiť, no? A ako to, že horím, halo? Lebo vlastne tento vlak ma zapálil, lebo vlastne tento vlak je zápalný. Už mi FPS klesajú z tých tiel, čo to sú. O, shield, daj. Zomri. Proste 1000 tiel tu je. A ne... Aha, že nás prostá, čo urobíš? Nemáš štít. Ty kurva. Bože, som frajer. Bože, ďalšia atomovka, ale som frajer. Ale... Čo strieľaš po mne? Potrebujem autoheal. Každá Ubisoftana potrebuje autoheal. Lebo nemôžeme mať normálny systém, kde sa musíš healovať sám. Nie, musíme mať autoheal do každej hry, čo ťa vyhealuje na 100%. Dobre, čisto sa asi spavnujú do nekonečna tí nemáci. Preby! To je taká sračka, nemôžem prebiť, keď mám náboje v brokovnici. Či nemôžem streliť, keď mám náboje v brokovnici. Keď padne atomovka, tak budem bežať. To je viem. Čau, maj sa. Rád som vás poznal. Už asi 3-krát, čo si sa respawnil, keď som vás zabil. Čo si... tu revieš. Ty si dobrý? Asi nie. Neviem, ja bežím, čaute. A zrazu ticho. Nič, všetko zmizlo. Všetci nás prestali naháňať, keď sme vošli do cutscény. Tento čo? Chcú nás zabiť asi. Čo je, oni sa naklonovali? Ešte by som sa nič doval, keby ďalšie dve vyšli z auta. Nechýtaj sa ma ty. Zaklonovaný démon. BLEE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 
Čo to je kravá? Veď ale on je to ani nepovedal. Toto naklonovaný démon má asi problémy. A ty čo do mňa šťucháš, ty? A ty čo? To je frajer. Že save yourself a hodina z útesu, to je frajer, no. Čože mal celú noc vo vode? Či čo? My mom. Brofist. Pome, brofist. Brofist in the face. Myslíš? To nie je funny? Neviem. What the... Dobre, netrápim, poďme ďalej. Biele srnky, to je Rudolf. Rudolf, poď sem. Rudolf, nemá zbraň. Ja chcem zbraň. Žena, daj mi zbraň, ináč brofist. Brofist, daj mi zbraň. To je ruksak, nie je zbraň hra. Ja chcem zbraň. Poď sem, Rudolf, konečne ťa chytím. Mi nehovor, že to je stamina. Rudolf, mám ťa. Nebojte sa, to je len masáž chrbta. 10 z 10. Logika zvierat. Brofist. Rudolf, čo je? Loot. Loot. Ty čo tu stojíš, hm? Čo rozmýšľaš? Neboj sa, teba nechám žiť. Táto žena za všetko môže. Ty si udral Rudolf a za to zaplatíš. Ale to je jasne nesmrteľná. Jo, ale toto Rudolf, ten je nesmrteľný, ho? Huh? What? Aha, dobrý spoiler, bráško. Musím povedať, ale tá hra vyzerá celkom pekne, no. Akože dali si s tým troška záležať až na tú vodu, čo vyzerá ako... Čo sa tu vôbec nehodí, veď to vyzerá ako na... Ako dať na štrbskom plese a nie ako v onej, v postapokalyptickej v prírode, ale dobre. A tak, neviem, ani tie kvety sa tu moc nehodia. Drinking water, no. Vidím drinking water, že tu je. Čo? Okej, okay, ja som do toho kopol len doma zobral som netkyde. Oh, psia srnka, to je psrnka. Kúkam tak. Zbraň, daj mi zbraň. Nie, nekop, daj mi zbraň. To vyzerá ako motorka. Ako keby takto chcel postaviť motorku, ale spravil kúšu namiesto toho. Čo potrebujem? 40 krabíc s odpadom a 40 lepiacich pások. To neviem, kde zohnať. Ano, v Kauflande budú mať. Ja zase som zbral metky, ne, o tom neviem proste. Levitujúci random upsak na strome. U ktorom sa nedá dostať. Great. Pokus číslo 3. Fuck. Trš, hubuš, nezma. Dobre, tak dajte rúbsak na strom, ale nedá sa k nemu dostať. Ako... Bol by som... Happy kebyže. A jebem na to. Čo to tu je? Máme nástroj na ženu. Žena, kde si? Ku mne na... Neviem na čo by nalákala som ženu. Ona zmizla, ona sa ma zlakla. Je! Sorry, žena. Vstávaj, len som sa zlakol. Sorry, seba obrana. Ale toto... No tak to zďaleka nie je 40 lepiacich pások, ale... I'll take it. Dobre, tá... ani 10 ich tam nebolo. Mi nehovor, že mám hľadať. No, prečo? A zase. Našiel si tu takto neháva takéto kopy lepiacich pások, lebo inak by som bol stratený a nemohol by som pokračovať. Fakt, to nie je spôsob, akým spraviť tutoriál. Všetko zničené, len lepiace pásky. V pohode. Už mám? Nie, ale lepiace pásky mám nájsť. Kde sa to dostanem? A tu? A vidím ďalšiu ono, čo potrebujem. Ďalší výfuk. Sa volá výfuk, lebo tam je výfuk. Očividne na postavenie zbrane potrebujete SPZ-ku, svetlo, motor a ďalšie svetlo vzadu a výfuk. To je... Žena, choď preč. Som ja bol prvý. Som moja... Ty si mi ukradla pálku, brofist. Ona mi pálku zjedla. Ach jaj. No nič, musím bakulu teraz. Si šťastná žena, teraz musím bakulovať, aby ja nezbalil pálku. Mám pílomet. Musím to volať pílomet. Toto keby som ja dokázal postaviť za 2 sekundy v skutočnosti, tak by som sa nehneval ako. Vyzerá husto. To je hlboké. Dosť. Tvoj dom pod vodou, husto.
Pound.